vítajte pri sledovaní tohto videa. V dnešnom videu si niečo povieme o krovinorezoch so spaľovacím motorom. Krovinorezy môžu byť osadené či už dvojtaktnými alebo štvortaktnými motormi. Povieme si niečo o rozdieloch medzi dvojtaktným a štvortaktným motorom. Štvortaktný motor, ako už z jeho názvu je zrejmé, pracuje v 4 taktoch, 4 cykloch, a to sú nasávanie, kompresia, spaľovanie a výfuk. Dvojtaktný má znížený počet cyklov na polovičku, pracuje v 2 taktoch. Spájajú sa 2 takty do jedného, a to je nasávanie a kompresia, a v druhom takte je to spaľovanie a výfuk. Toto sú rozdiely vo funkčnosti daných motorov. Z hľadiska hmotnosti štvortaktné motory tým, že sú komplikovanejšie, majú väčší počet súčiastok, tak sú aj ťažšie v porovnaní s dvojtaktným motorom. Preto aj hmotnosť je dôležitá pri výbere krovinorezu. Pokiaľ robíte s ním častejšie, určite nechcete chodiť s ťažkým krovinorezom. Čo sa týka komfortu práce, štvortaktný motor má menšie vibrácie, má menšiu hlučnosť, menšiu dymivosť v porovnaní s dvojtaktným motorom. Dvojtaktný motor vyžaduje zmiešavanie paliva s olejom, kdežto štvortaktný má tieto náplne oddelené. Tým je zase väčšia hmotnosť, lebo olej pri štvortakte pridáva zase na hmotnosti. Vzhľadom k cene dvojtaktné motory sú lacnejšie v porovnaní so štvortaktnými kvôli tomu, že dvojtaktné sú konštrukčne jednoduchšie ako štvortaktné motory. Efektívnosť štvortaktného motora je vyššia, má menšiu spotrebu paliva v porovnaní s dvojtaktným motorom. Z hľadiska životného prostredia štvortaktný motor je zase výhodnejší z toho dôvodu, že má menšiu dymivosť. Čo sa týka dvojtaktného motora, má väčšiu dymivosť kvôli tomu, že palivo je zmiešané s olejom. Olej slúži na mazanie a zároveň sa aj spaľuje. Ale dvojtaktný motor generuje vyšší krútiaci moment pri vyšších otáčkach, čiže je silnejší. Vzhľadom na to, že dvojtaktný motor vyžaduje na svoje fungovanie zmiešanie paliva s olejom, máme tu nejaké vychytávky. Začneme s palivom. Pokiaľ používate 100-oktanový benzín s označením E5, nemusíte používať aditívum do benzínu. Ak použijete hociktorý iný benzín, je dôležité palivo upraviť takýmto aditívom do benzínu kvôli stabilizácii toho benzínu a biozložiek, ktoré sú v ňom. Do benzínu pridávame olej s označením 2T. 2T znamená dvojtakt, čiže olej určený na zmiešavanie s benzínom pre dvojtaktné motory. Tieto veci som zakúpil v spoločnosti Boel. Túto fľašku už mám dávnejšie, má zhruba nejakých 7 rokov. Dolieval som do nej štýlacký olej a zachovával som len túto fľašku kvôli tomu, že tento krovinorez má zmiešavací pomer 1:40. Tu sú zmiešavacie pomery 1:25, 1:40, 1:50. Čiže široká škála zmiešavacích pomerov. Je pekne k tomu tabuľka. Stačí vám aj takáto fľaška, kde sú risky v mililitroch a na zadnej strane je zmiešavací pomer. Je to k 1:25, 1:50 na pol litra alebo 1 liter. Čiže na 1 liter zmiešavací pomer 1:25 je 40 ml. 1:50 na 1 liter je 20 ml. Na tomto hrdle je riska 10, 20 a 40 ml.
Zároveň ja využívam toto hrdlo ako lievik. Vzhľadom na to, že táto strana je šikmá a dosť blbo sa lieva benzín, ja používam takto, že si cez tento otvor nalejem benzín. Čiže to je, čo sa týka úpravy paliva. Sú na to tieto zlepšováky, vrelo odporúčam. Na stránke Oil.sk máte 5% zľavu na kód, ktorý nájdete pod videom. Dôležitou činnosťou pri prevádzke krovinorezu je aj mazanie prevodovky. Na mazanie prevodovky sa používa tuk, na to určený pre prevodovky, uhlové prevodovky. Z boku je skrutka, ktorú odskrutkujete a natlačíte takúto vazelínu do ňoho. Ja odporúčam, nedávajte to plné. Tá vazelína, čím je viac natlačená, tým vzniká tam väčšie teplo. Keď to dáte štrichom, proste sa to prehrieva. Je dôležité to pravidelne kontrolovať a mazivo doplňať, ale nedávať to úplne plné. Na kosenie ja používam takýto silón, je to 5-ranný silón priemeru 2,4 mm. S týmto mám dobré skúsenosti a ja ho môžem len odporúčiť. Používal som iné, ktoré sa mi zalepovali v hlave, len to brzdilo od práce, nebolo to vôbec dobré. Ak bolo toto video pre vás inšpiratívne, dajte like. Ak nechcete premeškať ďalšie videá, dajte odber na tento kanál. Teším sa na vás pri sledovaní ďalšieho videa.